OK, takže tu je 25. júl. Toto je konkrétne rubinová na potníku M9, čo je dosť pomaly rastúci, takže ak chcete mať malý strom, máte malú záhradu, tak asi takto vyzerá možno rast stromu na potníku M9, že len pár tých konárov narastie. Takže ja som sa pomýlil, chcel som 106, ale nejak som na to potom zabudol. A nevadí, aspoň nebude rýchlo rásť. Tie marhulá pekne, ak si pamätáte, mal len jeden trn, jeden výhon a zaspedel som ho pekne. Sa rozkonáril, čo je môjim cieľom. Toto je dvojročná marhula. Vlastne na tejto som zastrihoval aj v júni ten oretov nejaký rez. Vidíme, či som ho správne spravil. Tiež druhá marhula, no táto mi trošku čudne rastie. No toto asi budem musieť odstrihnúť, aby nevznikla príliš veľká medzera medzi spodnou a vrchnou časťou. No tuto je tiež zaštiepená rubinula. Tiež to trošku pindrí, ale nevadí. Tento strom vlastne, ako vidíte, veľa ani nenarastol. Dosť málo, lebo trpel vožkami a všetky nové prírastky boli vyžraté. Takže dosť biedne tento rok narastol a nevadí. Za to tento tu som zaštepil, ale bohužiaľ som zabudol uvoľniť pásku. Takže vidíte, jak to tu je označené, toto je úzke. To je pekne široké. Uvidíme, vyhnal dva. Tento možno odstrihnem. Nechal len tento jeden pekný. Trošku mravce sú aj na ňom. Nevadí. Toto druhé sa mi nepodarilo, takže to vysekám, ale som nechal len ten jeden strom. Táto slívka sa mi pekne natiahla. Keď asi ešte nebude rodiť. Toto sa tiež trošku pindrí. Mravce na konci, zase sú tam tie vožky. Sranda. Vždy v inom období sa vožky objavujú. No, som sa dozvedel, že rozdiel medzi stromami, alebo prečo vožky na jednom strome nie sú, alebo konári, je, že ak si chytíte listy, tak sú také draplavé, kde sa lepšie vedia položiť tie vajíčka, tie vožky. Zatiaľ čo takéto podobné ako marhula, hruška, tie stromy netrpia vlastne vožkami, lebo tie vožky sa tam nedajú uchytiť. Takže ak prežijú tú prvú časť, že sa vlastne zostarnú tie listy, vlastne budú hladké, tak už by nemali trpieť neskôr vožkami. Môj postreh. No a toto je výsledok, ak si pamätáte, moje štepenie. Sice prišiel som o jeden štep, ktorý sa vylomil. No vyzerá to dosť brutálne zarastené, takže v septembri alebo na jar skôr si to nechám. Spravím rázne strihanie. Ak si pamätáte, tak tuto z tejto strany tu vidieť, že z tejto úrovni boli maximálne štepy. Aj tuto vidieť pekný štep. Vlastne všetko sa pekne pochytalo. Sami vidíte, že skoro metrové prírastky. No, je to tu dosť otvorené, takže by som to mal ostrihať, ale nechám to tak. Nechám to na prírodzený výber, čo sa vylomí. Vidíte, to krásne tiež sa to uchytilo. Pekný štep. Takže snáď nebude žiadny silný vietor ešte. Táto slivka sa tu pindrí. Je to síce dosť
na úzko, ale plán je vysekať jeden z tých stromov. No. A jasne tu mám ešte spomínal višňu, ktorú sa mi podarilo zaštepiť. Tu je jeden trošku kritický štep, ale snáď sa nevylomí. Takisto tu. Vyzerá to trošku problémov, ale zatiaľ vyzerá, že všetko je zdravé takisto. Tu sa mi to pekne chytilo. Ešte je to hore, neviem, či to vidieť. Hop. Takže potom ešte sa zaštepí do týchto nových, takže v tej sprednej časti.